neznamená matučné konto. Není to pre mňa ani ťahať vodné bongo. Je to v tomto, pri tom tomto okamihu cítim voľnosť, letím von oknom. A idem pozdraviť víly a múzy, radovať sa, smiať sa popod fúzy, robiť bláznovstvá, to teda ľúbim. Len tak bezcielne krajinou blúdim a vidím, ako všetko dohromady zapadá. Po každej zime opäť začne kvitnúť moja záhrada. Vôbec mi neprekáža, že život je občas záhada, lebo tajomnou je podľa mňa tá správna návnada. Nech sa mi darí, nech som šťastný, nech nemám nepriateľov, nech ma nezasiahne zlá vôľa, život mám pred sebou. Nech sa ti darí, nech si šťastný, nech nemáš nepriateľov, nech ťa nezasiahne zlá vôľa, život máš pred sebou. Nebu je to miesto na zemi, to viem, a preto na tvári mám úsmev blažený. Čo chcem, je pokoj na duši pre všetkých, pre starých, mladých aj dietky. Zdravý človek má želaní 100 a chorý má to jediné jedno. A to je to, čo často pri oslavách vyznieva klišé. No ak je to úprimné, tak sa to zapíše do morku a kostí prítomných hostí, a kolektivitou to naberie na účinnosti. Je to niečo ako tímový duch, lebo ten najsilnejší útvar v novom veku je kruh. Nech sa mi darí, nech som šťastný, nech nemám nepriateľov, nech ma nezasiahne zlá vôľa, život mám pred sebou. Nech sa ti darí, nech si šťastný, nech nemáš nepriateľov, nech ťa nezasiahne zlá vôľa, život máš pred sebou. Nech som šťastný, nech nemám nepriateľov, nech ma nezasiahne zlá vôľa, život mám pred sebou. Nech sa ti darí, nech si šťastný, nech nemáš nepriateľov, nech ťa nezasiahne zlá vôľa, život máš pred sebou. Starý či mladý, hlavne byť zdravý. Nech sa mi darí, nech sa darí všetkým. Už jak malý som mal veľa otázok, chcel som len tú čistú pravdu bez pozlátok. Nikdy som nejak nemusel tú bedňu, rád som čítal, bol som zvedavý na veľa vecí, rád sa pýtal. Zakázané témy, lákala ma mystika, okultné vedy, záhady, ezoterika. Veci, o ktorých v médiách nebol ani náznak. No doba je už inde, Google je pre mňa zázrak. Všetky informácie sú tam, stačí si ísť pre ne, nebyť pohodlný pán. Na druhej strane prečo nebyť pohodlný pán? Vesmír môže aj tak hoci kedy zmeniť plán. Stojí za to zhromažďovať furt nejaké múdrosti, čo keď ten svet nikdy nepochopím v úplnosti. Čo keď je to väčšie ako ja? Čo keď jediný otáznik som to ja? Ja hľadám pravdu, neviem ako ty, ja hľadám pravdu. Pravdu, lebo viem, že tí, čo hľadajú, to raz aj nájdu. Mám sen, neviem ako ty, ja hľadám pravdu. Pravdu, lebo viem, že tí, čo hľadajú, to raz aj nájdu. Veľký tresk alebo Adam a Eva, stvoril Boh ľudí alebo ľudia Boha. Prečo ľudia trpia, čo je smrť? Na čo som tu ja, kam sa plaví moja plť? Som telo, čo má ducha, alebo duch, čo má telo? Je to v čierno-bielom, je tá šeda cieľom? Je možné cestovanie v čase? Môže vstúpiť do tej istej rieky niekde zase? Sliepka alebo vajce? Máme šiestý zmysel? Má vôbec obyčajný ľudský život zmysel? Máme univerzálnu mysel? Kto postavil tak veľkú pyramídu? Prečo nikto v škole nespomenul Atlantídu? Naozaj vymýšľajú choroby jak genocídu? Fakt sa bez toho násilia ľudia nezaobídu? Príde prepolovanie či previbrovanie, ak robí tie kruhy v obili. A čo sa stalo v rozveli, ja hľadám pravdu. Neviem ako ty, ja hľadám pravdu. Pravdu, lebo viem, že tí, čo hľadajú, to raz aj nájdu.